Imatrikulačný ples Prírodovedeckej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach má dlhoročnú tradíciu. Tento rok sa konal v piatok 11. novembra a zúčastnilo sa ho 290 ľudí. Medzi nimi boli aj študenti z iných fakult či škôl. Organizátori sa príprave plesu venovali už od minulého roka. Najprv zháňali voľné priestory. Od septembra doľaďovali detaily ako menu a ceny lístkov tak, aby boli primerané študentom. Najťažšou časťou bolo oslovovanie sponzorov, medzi ktorých patrili napríklad Mekom či Lenovo. Posledným krokom bol predaj lístkov. Ten už prebiehal s ľahkosťou a lístky zahŕňajúce aj večeru sa kompletne vypredali. Účastníkov do skorých ranných hodín zabávali kapela Sonex a DJ Petersen. Večer na nich čakala tombola a slávnostné stužkovanie prvákov. Som prekvapená, lebo ples má veľmi dobrú úroveň, je tu veľmi veľa ľudí, čo je nad moje očakávania a zatiaľ nemôžem k tomu nič povedať, pretože sme mali zatiaľ len predjedlo a mám veľké očakávania aj od jedla a tombola je naozaj super, takže dúfam, že vyhrám.